Kto by nechcel zažiť niečo zaujímavé a výnimočné, a hlavne keď cestuje. Obzvlášť ty, ktorý si navštívil toľko exotických destinácií, luxusných rezortov a nakoniec si bol sklamaný. Pretože vždy to bolo to isté. Nezáležalo na tom, či si bol na Maledivoch, Fidži alebo v Indonézii. Všade tie isté bazény, pláže, more, rovnaké atrakcie. Veľmi dobre to poznám. Síce som často nebol ako klient na týchto miestach, ale pracoval som tam a videl som, ako hostia, ktorí zaplatili tisíce eur alebo dolárov, sa nakoniec nudili. Ležať na pláži, jesť, piť, zajazdiť si na vodnom skútri, zašnorchlovať si, zaplávať v mori a opäť to isté. Problém je v tom, že ľudia často nevedia, čo vlastne kupujú. V cestovných kanceláriách a na webových stránkach ukazujú vždy len to najkrajšie, samozrejme v najlepšej sezóne. Človek sa tam dozvie veľmi málo o tom, ako to naozaj bude. Mňa, keď som pracoval v týchto luxusných rezortoch a na jachtách, to vážne trápilo. Všetky tie sťažnosti. Nevedel som, že v tomto období tu často prší. Bolo tam napísané, že na 100% uvidím veľryby. A ako som mal vedieť, že nie je najlepšia sezóna na potápanie, že tam bude toľko ďalších hostí, alebo že do rezortu chodia Číňania? Áno, miešanie kultúr je vždy veľký problém, či už na jachtách, alebo v rezortoch. Nikto hosťom nevysvetlil, čo ich vlastne čaká. Spomínam si, ako na luxusnú jachtu pre potápačov, kde som bol kapitánom, prišla mladá dvojica, čerstvo zosobášení z Číny. Po anglicky hovorili veľmi málo. A prvé, čo som sa ich opýtal, bolo, či vedia plávať. Pretože poznám hostí z Ázie. Samozrejme, nevedeli. Ale oni chceli potápať. Na jachte, kde sme organizovali náročné potopy v silných prúdoch a v hlbokých vodách. Jasné, nebolo možné vziať neplavcov na takéto ponory. Prečo sa dostali do takejto situácie? Nebola to moja vina ako kapitána, ale vlastne ani ich chyba. Cestovná kancelária im to predala, aby zarobili. A potom nejak prežijú. Neuveriteľné. A to miešanie kultúr. Na niektorých jachtách sme mali už hotové skupiny, ktoré sa poznali. A tam zvyčajne problém nebol. Ale na iných lodiach sa predávali kajuty, každá zvlášť. Bez ohľadu na to, odkiaľ kto pochádzal, čo hľadal alebo očakával. Predstav si 10 ľudí z Európy a 5 Číňanov pokope. Katastrofa. Ten kultúrny rozdiel bol obrovský a všetci boli nakoniec nespokojní. Viem, majiteľ chcel naplniť loď a tak predával kajuty komukoľvek. Presne ako to robia skoro všetky cestovné kancelárie. Hlavne predať. A čo bude, bude. Videl som, že toto nie je ten správny spôsob. Preto som sa rozhodol, že musí nastať zmena. Po mnohých rozhovoroch a bojoch s majiteľom sme prestali miešať niektoré národnosti. Zlepšilo sa to, ale stále chýbali informácie. Hostia často nevedeli, do čoho idú a čo ich čaká. Tak som nielen upravil informácie na webovej stránke, ale som tiež poskytol môj kontakt, aby sa hostia mohli so mnou spojiť a vyriešiť všetky svoje pochybnosti. Samozrejme, bolo to oveľa viac práce pre mňa, ale stálo to za to. Hostia prichádzali pripravení. Už sme sa trochu poznali, čo nás zblížilo ešte predtým, ako sme sa stretli. Bola to veľká zmena. Hostia odchádzali šťastní a začali sa vracať. Počas tých 35 rokov, čo pracujem s klientami, som videl, ale aj spravil veľa chýb. Hej, vždy sa môže stať, že veci nevychádzajú tak, ako boli pripravené. Koľkokrát som zažil, že transport, ktorý som zaistil, neprišiel na čas a hostia mali byť na letisku. Technik, ktorý mal vyriešiť problém na jachte, proste neprišiel. Môj kuchár sa nedostavil na loď a mali sme vyplávať. Všetky tieto problémy ma naučili,
mať vždy pripravené náhradné riešenia. No a samozrejme, keď som začal organizovať cesty pre mojich vlastných klientov, jednou z najdôležitejších vecí pre mňa bola komunikácia. Chcem, aby každý presne vedel, čo ho čaká a našiel to, čo hľadá. Preto ponúkam aj úplne exkluzívnu službu, kde skupina pozostáva len z teba a z tvojich najbližších. A samozrejme tiež s osobným sprievodcom, ktorý sa o všetko stará 24 hodín denne. A keď pripravujem skupinu, kde sa ľudia nepoznajú, aj keď ide len o 10-12 hostí, robím osobné pohovory, aby som zistil, či je toto dobrodružstvo presne to, čo hľadajú. Ak je toto správne dobrodružstvo pre nich, celá skupina sa tiež spozná predtým, ako táto spoločná cesta začne. Ak nie, mám pripravenú inú ponuku. Každý host má rôzne očakávania. Niekto sa chce plaviť na plachetnici či na jachte, iný preferuje pohodlný hotel a zažiť každý deň zaujímavé výlety po krajine, turistiku, spoznávať domorodú kultúru a ľudí, vidieť, ako žijú. Niektorí majú radi šnorchlovanie či potápanie, ďalší chce chytať ryby či zažiť vzrušujúce dobrodružstva, alebo pozorovať v noci hviezdy v púšti, či zažiť so šamanom a obradom Ayahuasca ozajstný starodávny amazonský rituál. Prichádzajú rodiny s deťmi, skupiny priateľov, manažéri s firmami. Ďalší chcú romantickú svadbu s priateľmi. Mojím cieľom je, aby host odchádzal so slovami: toto bolo presne to, čo som hľadal. Aby konečne zažili niečo iné. Nielen si oddychli, ale zažili niečo, na čo nezabudli. Toto je to, čo chcem aj pre teba. Aby si zažil autentické, luxusné dobrodružstvo v Dolnej Kalifornii, kde je každý detail navrhnutý tak, aby si sa cítil bezpečne, výnimočne a úplne odpojený od každodenného stresu. Je to to, čo hľadáš? Skontaktuj ma. Rád ti pomôžem zažiť dobrodružstvo tvojich snov.